Vážení televízni diváci, vítajte pri sledovaní ďalšej show a epizódy The Voice Zone. V dnešním dílu uvidíte nečekanou tetovací výzvu, mrazivou věštbu Simony, která předpověděla svůj konec v soutěži, Jany Kiršner vyšlo probodnuté srdce a jazykovou bariéru mezi Čechy a Slováky. Ty vůbec nevíš, že se tě pýtam. Tak a teď bys měl začít, Matuš, něco mluvit, protože měl být úvod. Áno, no počkej, ale ja presne viem, aký máme úvod. Môj úvod je, že ja som videl a čítal som už dokonca aj o tom, že ty si povedala, že radšej by si dala škaredé tetovanie na svoje telo, ako keby ti mal niekto katnúť vlasy. Pro mě jsou třeba vlasy tak strašně důležitý, že jsem říkala, že bych si radši nechala vytetovat na sebe něco, co se mi nelíbí, než aby mi někdo ostříhal vlasy. Je to stále pravda? No jako asi je, no. No, tým pádom mám pre teba pripravenú špeciálnu úlohu a síce buď si vyberieš, že ostrihame ti vlasy, tuto s dievčatami vzadu, alebo si dáš dnes potetovať niečo na svoje teličko. Tak 103. kerka, no tak to už je jedno, nesnaď. A vyberiem ti to ja. Čo? Stávka? OK, I'm in. Dobře, jdu do toho. OK, výborně. Ale jako Matuši, zas musím říct, že ty taky si říkal, že tady pro tu soutěž udělal bys všechno, že jsi tomu hrozně podaný. Toto, ja, Markíza, všetko, voice, vieš, ja by som tu preto spravil čokoľvek, keby mi niekto povedal, že tak si potetovať tvár, tak ja to asi aj spravím, toto, áno, ale teraz je o teba. Takže to uděláme tak, že já si nechám kerku, ale když si necháš i ty. Ty vole, tak to som si našiel nejakú búdu na seba. Takže já vymyslím tobě a ty mě. Ty vole, no dobre, ideme do toho? Ideme do toho, tak ale jdem se podívat, ale co se dělo v backstage, když? Keď sa stala katom Jana a jej tým. Máte někdo z vás tetování? Ukáž. A řekneš nám význam? Jako já asi jako bez... Tak na bicí určitě nehraju, že to je to. To je spojený s hudbou, že jo? Hraješ teda na gitárku, jo? A jak dlouho? 6 let. Ale tady nebudu vystupovat s kytarou, bohužel. Nedovolili mi, takže... A proč ti to nedovolilo? Prý neumím rytmus, no, tak... A to už si říkala, ne? Áno, to je vlastne kapela Jankinho manžela Moloko, tak to je úryvok pesničky z něj. Kolik máš tetování? Co pro tebe znamenají? A jestli máš nějaký, který pro tebe jsou takový nejvíc význačný, na který bys chtěl poukázat? Prvá kerka bola meno mojej mamy, to je mám na ľavom lítku. Ešte úplne strašným komunistickým švábachom. Ale nechcem si to dať prerábať, lebo každá kerka má nejakú svoju story. A aj keď niektoré nevyzerajú úplne najlepšie už dneska, tak proste mám na ne spomienku, čiže už si ich neprerobím. Tu mám Presypacie hodiny, to je vlastne tiež album Na čo čakať. Tu mám gramofón starý, tu mám vlastne moju najobľúbenejšiu rozprávku Tima Bartona. To máme spoločné. Viktora vzadu. No a samozrejme tie najvýznamnejšie kerky sú teda o tej mojej mamine. Mám Nelka na krku, nad okom, na nohe. My jsme teď řešili s Matušem, že dneska tady mám takovou srandičku, že my se necháme dneska potetovat navzájem. Že já vymyslím Matušovi kerku a Matuš mě. Ale to idete kam sa kerovať? Dojde sem. Dojde sem? Keby si chcel, tak máme... Určite. Tak ideme na to, tak sme traja. Tak to bolo nečakané. Môj Pane Bože, spási mne, náš kum sem žalúval ti zatne. Ja budem potrebovať ešte viac času a pôjdeš do zóny ohrazení. Jsem hodně dojata, ale nad čím teda musím přemýšlet je to, že ona to tu předpokládala. Říkala, že tohoto představu má, že to také dopadne, že půjde do zóny. Ty, to ona má silnou tu intuíciu. Já jsem úplně z toho teďka pásy, že jí to takhle vyšlo. Šimon Švidran! A našu show
opúšťa Simonka Majerová. Tak ty máš takú Sibylu v sebe trošku, musíš mať niečo, lebo akože mať pocit, že skončím v súťaži 3 dní predtým, ako si vôbec prišla na ďalšie kolo. To už je také zase nejaká vyššia forma toho celého. Teď jsem si vzpomněla, když jsme s Tereskou Kernlovou pracovali tady, na tomhle místě s kartami, tak jsme Tereska táhla na jednotlivé kouče karty, všichni měli krásné karty a u Jany Kiršner vyšlo Probodnuté srdce. Tak já jsem mám teďko nejvíc super, že jo, konečně ta nervozita upadla a teďko vlastně už je to pohoda, no. Prekvapilo ťa niečo coach v tom, že ako ti radil, respektíve radila? Janka. Nějak nepobírám tu otázku. Ty nerozumieš veľmi po slovensky, však? Hodně špatně. No, ja to vidím na tebe, lebo ty vôbec nevieš, čo sa ťa pýtam. Bohužiaľ pre mňa v tejto súťaži končíš. Milan Brigadoj bohužel končí v The Voice Československo. Mrzí nás to velice. Zasloužíš si obrovský potles. I pouči se do svého sloučit, to si fantastické. Děkujeme ti, že jsi tu byl. KO systém aj u Jany sa preukázal ako systém, ktorý je náročný na psychiku nielen toho speváka, ale podľa mňa aj toho kouča, lebo je to zvádzanie boja. Však ja som to videl na teba, aj to cítiť z teba teraz. Vieš čo, celé to, mala som veľmi veľa tých ľudí, tak nejak ako mala som možnosť s nimi pracovať. Myslím si, že všetci 4 koučovia, ktorí sme tu, sme naozaj prešli s nimi tými skúškami, počúvali sme ich a vlastne sme si vytvorili nejaký vzťah. Takže potom ako vyhodí človeka, ktorého máš naozaj rád, a či už to bola Simonka alebo Tereska, v tomto prípade to je veľmi ťažké. Matuši, já si myslím, že nastal čas na naši sásku. Ty vole, ale mala to byť len sranda, vieš? Takže neviem, čo tu teraz hráš, že sa tu ideme tetovať. Mala to byť sranda proste. Já jdu zavolat Terce. Ahoj. Prosím tě, já tady na tebe mám takovou jako fakt divnou otázku. Dobře, domluveno. Tak jo, zatím. Ahoj. Myslím si stále, že je to len taký joke, ktorý je na mňa nahraný, ale keď sa ona takto tvári, tak začína mať vážne pochybnosti o tom. Já jsem mu trošku chtěla zkazit život, no, ale pak jsem se to už nestala. Ty vole, to je popí... Ja som v pohode, pozri na ňu. No. Nedívej se, Ša, nedívej se. Cením, Bráško, cením. Moje nejoblíbenější hláška fucking awesome. Povedia na to doma, že máte tetovanie. Taký mladý človek. Nechodím domov. Všetko dobre, nech sa vám darí. Nech vám to prvé tetovanie vyjde dobre, áno? Dobre to bude, lebo Anka z... Týna z Prahy? Ne, z Bratislavy som. Aha, okej. Ďakujem, všetko dobre. Do počutia. Dopo. Pánečku, tak toto bol diel, ty vole. Dost vyčerpávající, dost překvapující. Emócie tu boli tu prekvapenia a hlavne, čo by som vypichol najviac, tak je to diel, v ktorom sa potetovali 3 ľudia a vraj sa píše v Českej knihe rekordov, že ešte ani v jednej dennej show nikto nedal 3 tetovania za jeden diel, takže máme tu ešte aj rekord k tomu všetkému. Super. Je to tak? Áno, je to tak. Je to tak, my sa tešíme na to, čo bude na budúce, vy si to môžete pozrieť práve teraz a ideme domov. Mějte se hezky, čauko. Čau.